Ja si naozaj myslím, že je dôležité, tak ako sa spoznávate, tak je dôležité spoznávať sa aj v tej sexuálnej rovine. Či tam budete mať ten symbol toho manželstva, alebo nebudete, to pre mňa je v tejto chvíli. A spoznávať sa není byť promiskuitný, prosím vás. Spoznávať sa je čo to, vyjadrovať sexuál, lebo aj keby ste sa rozhodli na základe viery napríklad, že sexualita až, tak, že pohlavný styk až po manželstve, tak sexualita pred manželstvom samozrejme existuje. Aj keby ste sa akokoľvek zdržanlivo správali, aj tak tá sexualita tam bude existovať. Alebo nebude. A to je o tom spoznávaní sa, o tom dávaní braní, o tom spoluutváraní toho vzťahu.